Ahojte, moje meno je Erika a v dnešnom videu si povieme, ako správne vybrať prvú školskú tašku. Aká sa ti páči, ako by si chcela, no ja by som chcela ružovú, fialovú s motylikmi, kvietočkami, jednorožcami, mačičkami a by som chcel modrú s vláčikami, autobusmi, autíčkami, dinosaurami a podobne. Dôležitejšie ako to, čo chcú, je to, čo naozaj potrebujú. Poďme sa teraz spolu pozrieť na to, prečo je dôležitý výber školskej tašky. V veku 5 až 7 rokoch kostra dieťaťa ešte nie je úplne vyvinutá, je podajná, rýchlo sa mení a vznikajú rôzne kompenzačné poruchy a deformity. Pri nasadení nevhodnej tašky na chrbát si hneď všímame kompenzačné rovnania, z ktorých neskôr môžu vznikať kompenzačné poruchy, tými sú predsun hlavy a zväčšenie driekovej lordózy. Ak je taška zle nastavená, má neprimeranú hmotnosť alebo veľkosť, telo túto záťaž ihneď kompenzuje a vznikajú kompenzačné poruchy. Vznikajú vertebrogénne poruchy, čo sú poruchy funkcie chrbtice, deformácie chrbtice, tam riziko vzniku skoliózy, riziko vzniku driekovej hyperlordózy alebo hrudnej hyperkyfózy. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako má vyzerať správna školská taška, aké parametre má spĺňať a čo všetko má obsahovať. Ideme pekne postupne, prídem a vidím v obchode. Všímame si to, či je taška ergonomicky tvarovaná, vystúžená a či má pevnú konštrukciu. Dôležitá je hmotnosť tašky. Prázdna taška bez pomôcok by mala mať do 1,5 kg u detí od tých 6 do 11 rokov a taška s pomôckami by mala vážiť 10% hmotnosti dieťaťa, čo znamená, že ak dieťa má 20 kg, taška by mala mať 2 kg. Taška by mala mať minimálne 2 priehradky, aby sa tá hmotnosť rovnomerne rozložila. Taktiež si všímame šírku popruhov, ktoré by mali mať minimálne 4 cm. Popruhy by mali byť hore a dole nastaviteľné. Je veľkou výhodou, ak taška má driekový pás a taktiež aj hrudníkový pás. Ďalší parameter, ktorý sledujeme, je celková veľkosť tašky. Ak si dieťa nasadí tašku na chrbát, mala by začínať na úrovni ramien a končiť na línii bokov. Šírka tašky by nemala presahovať šírku hrudníka. Jednoducho to testujeme tak, že dieťa vyzveme, aby kývalo končatinami dopredu, dozadu a keď je tento pohyb voľný, tak taška má vyhovujúcu šírku. Pri nasadení tašky na chrbát dávame pozor ešte na to, aby taška bola prilnutá ku chrbtici. Ak už tašku máme doma, môžeme ju splniť a nastavovať. Vravili sme si, že taška má mať minimálne 2 priehradky. Do tej väčšej priehradky majú ísť zošity veľkosti A4, nadviazujeme zošitami A5 a do tej druhej priehradky majú ísť nerovnomerné veci, čo je desiata, peráčnik, nejaký dážnik a iné veci. Ak tašku máme naplnenú, ideme si ju nastaviť. Taška by mala začínať na úrovni línii pliec, končiť na úrovni bokov a taktiež nastavujeme hrudníkový a driekový pás, ktorý by mali pekne odľahčiť chrbticu a zabezpečiť to, aby taška pekne prilinala ku chrbtici. Ak ju máme kúpenú, naplnenú, nastavenú, ostáva nám už len skontrolovať stabilitu a hmotnosť. Stabilitu otestujeme tak, že tašku položíme na zem, ak nám nespadne, nevyvráti sa, nepreťaží sa, je stabilná. Hmotnosť otestujeme odvážením tašky na osobnej váhe. Ako sme si vraveli, naplnená taška nemá presahovať 10% váhy dieťaťa. Je len na nás, akým spôsobom dieťaťu tašku odľahčíme. Teraz si povieme pár tipov. Mnohé deti majú veľké trojposchodové peračníky. Urobme im menší a funkčný, ktorý by obsahoval pero, náhradné pero, farebné pero, 2 ostruhané ceruzky, základné farbičky, gumu a strúhadlu. Taktiež dieťaťu nedávajte do školy viac vody, ako bežne vypije. Ak mu počas dňa dôjde, vždy je možnosť si túto vodu v škole dopúšťať. Nie všetky druhy desiat si vyžadujú desiatový box. Chlieb alebo bagetu im môžeme dať len do papierového vrecka. Ďalšie gramy môžeme ušetriť, ak zošity a učebnice nebudeme dávať do dosak, keďže je na to samostatná priehradka v taške. Ak samozrejme na tých doskách netrvajú učitelia. V mnohých školách majú žiaci možnosť si zošity a učebnice na predmety, z ktorých nemajú úlohy, nechať v zakladačoch alebo v skrinkách.
A najzákladnejšia vec je kontrola veci. Uistite sa, či dieťa má v taške len učebnice a zošity, ktoré potrebuje na nasledujúci deň. Tak to by bolo na dnes odo mňa všetko a držím vám palce pri výbere zdravej, funkčnej tašky pre vašeho veľkého prváka.